Predstavím na predaj luxusné rodinné štúdio v hotelovom komplexe Damian Resorts. Vítajte v unikátnej lokalite v srdci Jasnej. Vychutnajte si luxus a služby ekologického rezortu s dostupnosťou jedinečných zážitkov. Rodinné štúdio nám ponúka dennú časť s veľkou manželskou postelou, s výstupom na balkón, detskú izbu s poschodovou postelou, kuchynský kút a kúpeľňu s toaletou. Služby, ktoré toto horské stredisko ponúka, sú na vysokej úrovni. Nájdeme tu reštaurácie, bary, wellness, fitness, bowling a mnoho ďalšieho. Hneď vedľa hotela máme lyžiarsky svah. Keď vás zaujíma táto lokalita Jasná, príďte sa pozrieť a vidíme sa na obliadkach. Ahojte.